Ahojte, volám sa Veronika a nachádzame sa na terase WebSupportu a budeme sa dnes rozprávať o zaujímavých konferenciách a eventoch. Máme tu hostia Ferryho Volára, ktorý v rámci WebSupportu chodí asi na najčastejšie na tieto konferencie. Tak nám porozprávaj, na akých konferenciách si sa zúčastnil tento rok? Tento rok som bol zatiaľ asi na 10 konferenciách alebo eventoch. Naposledy to bol WordCamp Europe, ktorý bol v Berlíne. Predtým Pioneers, čo je konferencia vo Viedni, ktorá je venovaná vlastne startupom a startupovej scéne. Potom tam boli nejaké technologické eventy. A všetkých bolo dokopy teda asi 10. A na 4 z nich som dokonca aj prezentoval. Alebo sme tam boli zastúpení v rámci firmy, v rámci WebSupportu. Čiže chodíš na konferencie v rámci WebSupportu, alebo chodíš teda aj na nejaké, že vlastne, čo ťa zaujímajú vo svojom voľnom čase? Je to asi také, že pol na pol. Jednak to je v rámci WebSupportu, v rámci mojej práce, v rámci produktov a nejakých technológií, ale je tam aj pomerne veľa vecí, ktoré majú že taký, že širší záber. A to sú najmä také, že tie startupy a ten rozvoj. Spomínal som ten WordCamp Europe, ktorý je venovaný WordPressu, aj keď produktov na ňom nepracujem, tak celý ten ekosystém okolo toho CMS-ka ma veľmi zaujíma. Čiže je to asi tak na pol, že polka sú tie firemné veci a polka sú také moje voľnočasové záležitosti. V rámci WebSupportu máme teda aj budget na takéto vzdelávania, na takéto eventy a firma mi ide dosť ústretí aj v rámci tých mojich voľnočasových vecí, čiže môžem rátať s nejakým preplatením leteniek, ubytovania a podobne. Uh-huh. A keď ideš napríklad aj v rámci WebSupportu, ja si spomínal, že do Berlína, tak neviem, napríklad je to nejaká že víkendová záležitosť, tak máš čas aj, neviem, si pozrieť mesto, alebo že máš to aj takéto, alebo čisto sa len venuješ tým konferenciám? Jasné, no pre mňa je to, že úplne ideálny spôsob, ako sa dá cestovať a spoznávať rôzne miesta. No a práve vďaka konferenciám, tak som pobehal značnú časť Európy, podarilo sa mi dostať aj do Ázie, takže snažím sa to tak nakombinovať, aby som teda zažil ten event, ale mal aj nejaký deň, dva aj na to mesto, v ktorom sa práve nachádzam. Jasne. A keď ideš takto, že naozaj do takýchto krajín, tak ako to vieš porovnať, že v rámci československých konferencií a potom už, čo sú vlastne tie zahraničné? No, tie rozdiely sú tam podľa mňa, že celkom zásadné. Predsa len v tej západnej časti Európy sú tie eventy na pomerne vyššej úrovni, respektíve majú tam aj takú dlhodobejšiu tradíciu. A super na tom je, že na Slovensku sa to zlepšuje. Veľa tých formátov, ktoré tu sú, tak už majú za sebou tiež nejakú históriu. Snažia sa dotiahnuť aj zahraničných speakerov, čiže častokrát tiež bývajú v anglickom jazyku. A zároveň to, že sa eventy robia, tak je to už v podstate neoddeliteľná súčasť nejakej marketingovej aktivity. Čiže zlepšuje sa to. V podstate každá spoločnosť, ktorá nejakým spôsobom chce osloviť tu na nejakých ľudí, nejakú cieľovú skupinu, prípadne potenciálnych zamestnancov, tak nejakým spôsobom má nejaký event, či už na báze nejakých meetupov, alebo na báze nejakej jednoročnej akcie. A ak to mám porovnať, tak sú tam ešte v niektorých veciach také, že celkom priepasné rozdiely, ale zlepšuje sa to. A sú, že napríklad, ako to je rozdelené, že sú české a slovenské, alebo je veľa takých, že sa vlastne spájame dokopy tie síly a robia sa tie konferencie v rámci Československa, keďže predsa tu nie je možno až tak veľa firiem, že to je nejak spojené? Veľmi záleží o odvetvie, o ktorom sa bavíme. Pokiaľ sa bavíme o takých skorej, že komunitne organizovaných podujatiach, to sú rôzne Linux Days, Install Festy, kde je viac menej to vstupné symbolické a robia to nadšenci, tak tam tá komunita medzi Slovenskom a Českom sa veľmi často vie spojiť. A pokiaľ ide o komerčné eventy, a respektíve, že
platené eventy, tak tam väčšinou každá tá firma alebo každý ten organizátor toho eventu sa to robí sám na seba. Čiže také samostatne. Uh-huh. Za poslednú dobu, aká prednáška alebo tá konferencia, ktorá ťa najviac zaujala zo všetkých tých, ktorých si napríklad teraz bol za tento posledný rok? Tak jedna z takých tých posledných, čo ma naozaj zaujala, čo mám ešte tak čerstvo v pamäti, tak je v podstate zo soboty a práve z toho WordCampu, kde bol dizajner, ktorý sa volá Mark Arain. A on dizajnuje editor Gutenberg, čo je v podstate nový editor v CMS-ku WordPress. A on rozprával o práci na diaľku a o tom, aké je to vyvíjať dizajn, ktorý je vlastne otvorený a do ktorého môže prispievať takmer každý. No a mne tá téma bola veľmi blízka, lebo mám veľmi rád také, že otvorené technológie, ten otvorený prístup. No a potom ja som aj fanúšikom také, že práce na diaľku alebo celkovo remote worku, pretože on to tam veľmi dobre vysvetloval na príklade toho, že ak máš napríklad vystavaný tím z rôznych kultúr, z rôznych náboženstiev a z rôznych názorov, tak práve pri tej práce na diaľku sa toto všetko nejakým spôsobom takže že stiera a všetci tí ľudia viac menej pôsobia tak rovnako. Zároveň popisoval, že ako nemu to denne ušetri 3 hodiny času, dochádza do práce, prísť vynervovaný z MHDčky a podobne. A mne je toto všetko veľmi blízke, pretože ja mám rád prácu, do ktorej sa viem ponoriť, ktorá ma pohltí na také, že dlhšie obdobie aj počas dňa. A práve toto on tam nejakým spôsobom prezentoval, čiže to sa mi veľmi pozdávalo. Uh-huh. Ak by si ty robil konferenciu, tak kto by bol ten hlavný, koho by si si určite musel zavolať? Veľmi by záležalo, že akú tému, aká téma by bola hlavná na tej konferencii, keďže mne sú veľmi blízke tie technológie a open source a cloud a podobné veci, tak by to asi bolo niečo z tohoto oboru. Ja si myslím, že tu máme super kolegov, ktorí robia na zaujímavých veciach, čiže určite tam by som si vedel pár ľudí predstaviť, ktorí by vedeli zaujímavé veci porozprávať. A kebyže mám volať napríklad že zahraničného speakera, alebo kľudne aj že z nášho regiónu, tak ja na tých eventoch som skôr zvyknutý, že idem aj na mená, ktoré nepoznám. Uh-huh. A stačí mi, alebo skôr vyhľadávam, aby ten človek bol expert v tom danom obore. A častokrát tá prezentácia od niekoho, kto je do toho ponorený a pohltený a naozaj sa v tej problematike vyzná, je výrazne lepšia než od nejakého silného mena. Videl som naozaj, že svetových rečníkov, silné osobnosti, zakladateľov firiem, startupov. A skôr sa prikláňam teda k takým tým profesionálom, ktorí o tom vedia zaujímavé porozprávať. Ale ak by som teda niečo mal organizovať, tak určite sú pre mňa zaujímavé mená, jak Elon Musk alebo Linus Torvalds, ktorý stojí za Linuxom a podobne. Mm-hmm. Akú hodnotu ti prinášajú tieto konferencie? Veľa tých informácií sa vlastne dá nájsť na webe, vieš si pozrieť videá priamo. Mm-hmm. Čiže ty, že tam osobne ideš? Tých hodnot tam je za mňa, že veľa. Jednak sú to samotné tie vedomosti. Uh-huh. Presne ako si povedala, že jednak to vieš nájsť na webe, ale treba tomu vedovať nejaký čas a vlastne sa donútiť k tomu, že aby si si to povečero vlastne hľadala. A tu to nájdeš v podstate, že také, že komprimované, pripravené. Uh-huh. Častokrát je tam, že veľmi dobrý úvod do tej problematiky a ak ma tá téma zaujme, tak až potom si k tomu pozerám ďalšie tie veci. Uh-huh. A raz a čas je aj za mňa také, že fajn zhrnutie niečoho, čo v podstate mám v tom prehľad, alebo orientujem sa v tom, ale tuto dostanem opäť tak nejak komprimovane a môžem si tam uvedomiť jednotlivé tie súvislosti medzi tými oblastiami alebo témami. Čiže sú to určite tie vedomosti, potom sú to určite ľudia, ktorí tam sú, či už v podobe tých speakerov, že častokrát sa dá potom s nimi porozprávať, odchytiť si ich na nejaké otázky alebo konkrétne veci, čo potrebujem riešiť, alebo ktoré ma zaujímajú. Sú to návštevníci, je zaujímavé vidieť, že akí podobní ľudia tam chodia,
čo oni aktuálne riešia, aké oni majú otázky, alebo ako majú oni tú technológiu nejakým spôsobom u seba nasedenú. Je fajn si pozrieť, častokrát tam býva nejaká naša konkurencia, čiže čo oni robia, ako tie veci komunikujú, ako na to reagujú tí návštevníci. A čiže asi takto. Takže pripravil si pre nás top 5 konferencií, ktoré sa ešte len budú konať. Uh-huh. Tak nám o nich porozprávaš? Jasné. Tak prvým typom je konferencia Velocity. Tá sa bude konať začiatkom novembra v Berlíne. Je venovaná infraštruktúre, cloude, témam ako DevOps. Uh-huh. Paralelne s ňou pobeží konferencia Software Architecture Conference. Čiže ak má niekto týmy vyskladané s adminov aj developerov, tak je to jedinečná príležitosť, ako sa môžu všetci zobrať v ten istý dátum a ísť do Berlína a nasávať tam nejaké informácie. Druhým typom za mňa je open source konferencia Europe, ktorú organizuje Linux Foundation. Je podobného zamerania ako Velocity, koná sa vo Francúzsku v Lyone, ale je naozaj viac zameraná na tie otvorené technológie. Mojím ďalším typom je Web Summit, ktorý sa teda koná v Lisabone a je to najväčšie podujatie venované webu, marketingu, technológiám, startupom. A myslím si, že ide o podujatie, ktoré by minimálne raz za život mal každý zažiť. A posledným typom je Web Expo. To sa koná už niekoľko rokov v Prahe. Za mňa je to taká tradičná konferencia, kde sa stretne komunita dizajnérov, vývojárov, produktových manažerov a je to veľmi príjemné. Tak ďakujem ti, že si prišiel a že si nám priblížil tento svet konferencií. Ďačne aj na plúce. A vám ďakujem za to pozretie tohto videa a ak by vás zaujímali nejaké otázky, tak pokojne do komentu.